Ahoj, ja som Matej a vítam ťa pri druhom dieli zo série Feed the Beast. V minulom dieli sme si iba našli miesto, kde bývať. Medzi tým som si iba túto tú dedinku trošku ohradil, aby mi tí glidžeri nezomreli. Už ich môžem pustiť. No. V tomto dieli by som chcel spraviť prvé elektrické nejaké stroje. Takže tu budem potrebovať ísť najskôr naťažiť. Veľmi veľa vecí. Veľmi veľa. Chlapci, môžete si tu pobehať. No, ja som si tuto spravil také provizorné ubytovanie. To. Treba to tu celé aj zrovnať a upraviť, lebo čo si budeme, je to celkom katastrofa. Akože všade tu tiekla nejako voda, no hroza. Už som to tu musel upravovať. Kamo, čo máš? Toto úplne nie je zle. Ty si nie je taký... Kamo, ty si jaký vychcaný. Bež tam. Tu máš komposter, tak. O, aký si ty bol vychcaný. Už si utekal. Ale aj toto sa oplatí celkom, akože... No, zoberiem si ešte nejakú mrkvičku. A šiel by som niečo poťažiť. Bop, bop, bop. Kde som dal tú bránku? Sem. No. Ešte som dole nebol. Takže neviem, čo ma tam čaká. Kamo, ale... Ty si ka tu furt pobehuješ. No nič. Aha, trader. Čo máš? Tak. Ty nemáš nič, čo by som tak nejak... Darku to... To neviem, čo robí hento. No dobre, poďme sa teda pozrieť dole. Tam je nejaká trhlina ešte. Možno toto. Neviem. Mne sa pozrieť, je tu niečo zaujímavé. Absolutne nič. Dobre. No. Ho. Au. No tak vidím to, že pôjdeme dole asi týmto smerom. Tak. No a ideme sa pustiť pomaly dole. OK. Cín zoberiem. Nejaký kopr. Ten sa určite tiež zíde. Samozrejme meď do elektriky. Bez tej by to moc nešlo. Ale... Osmium budem potrebovať.
Co to je? To jsme v prvom díle viděli někde tam. No to má zajímá. A! Jen to vyzerá, že to je osmium. No jasný, já nemám bloky. OK, rychle si nakopím nějaké bloky, aby jsem se tam dostal k tomu. To bolo? Niekde tu to bolo podľa mňa, za rohom už. Tak. Že by nie? Čakaj, tu je iron, ten si zoberiem. Iron budeme potrebovať, lebo akože tých vecí. Je on to nižšie, o dosť nižšie. OK. Tak toto som úplne nechcel. Tak to rýchlo skočí dolu. Bez hlavo. No nič, tak vyťažíme z toho maximum, keď už sme tu. Spavňuje sa tu celkom málo toho mi príde. Ojojoj. Ojojoj. Takto. Tak. Kamo, poď. Poď na fight. Kde si? Tak. Čo vyfackám? Poď. Daj mi enterperu. To mi nevieš dať normálne enterperu. Bože. Mrmel. OK. Iš preč. Dobre, volá mi kuriér, to musím zvihnúť, tak hneď sa vrátim. OK, tak som späť. No. Wow, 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 koľko vás tu je pre boha zrazu? To vy sa... Čo sa tu stalo? Človek si ide pre balík, au! A vy sa tu... Takto zblázníte. Au! Nie, nie. Zrovna zemi, ak som nepotreboval. Ne. Nevážne. Tak, dobre. OK. No. No super, rovno je to aj zlato. Ale hlavne mi potrebujem veľa železa. Osmia. Nie, tu je nejak, nie to robí. Au, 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 au. No toto nie je možné. Necromancer. Ou. Wow. Tak toto sa mi nepáči, prečo tak zaseklo. Ou, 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 ou. Není dobré. Není dobré. Utekáme. Uj. Tak ten nekromancer ma prekvapil. Ja, hlavne ako sa to zaseklo, to... Dúfam, že to nebude robiť častejšie. No poď život, trošku sa doplní rýchlo. A ideme na nich. Čo nám zostáva? OK. OK, hneď to mi celkom vyhovuje, že tam zasekli. Rýchlo to tu osvetlím. Au.
Ty, ale ty si... Umrel! Ty si umrel! No stále ide po mne. Jak sa dostal ty z tej vody? Padlo mi z neho ničo? Nepadlo. No. Konečne si tu v kľude naťažím čosi. Ale už vidím, jak myslím zrazu skočiť z hora Creeper a vybuchnem aj s ním. Au! Dobre, osmium si dobereme. Redstoney. Tin. Dobre. Ale ty psajca mi tiež hodí na niečo, si myslím potom. Viem niečo s flintom. Už si nepamätám, ale čo. Však uvidím, keď viem potrebovať niečo kraftiť, tak... Pozrieme recept. OK, ďalší osmium. A ty čo si sa tu vybral zrazu? Či si sa odtiaľ dostali, či čo? Zino, to asi nepotrebujem. Super železo. My si mohli uložiť home hore, že? By sa celkom hodilo. To by som mal poriešiť. Lebo... Takto... Budem musieť skákať hore. To je iron, že? Že si iron, že som z nebe šiel zbytočne. Dobre. Je si nejaký... Hen tam. Neviem čo. Papľudáky. No čo, koľko máme? 28 ironu iba? To je dosť málo. To som myslel, že sme teda viac vyťažili. Jo, ale nechce sa mi zažen tam dole. Zatiaľ. Poťažil by som čo šlo, čo by čo pôjde tu. Toto není, že? Osmium, to je nejaký... hliník? Alebo čo to je? Aluminium. A tak, au. Umri. Zozadu takto, do chrta. Žiadna výchova. Dobre, teba toľko brať nebudem, tak myslím, že nebudem až tak potrebovať. Joj, ale tak ty už umri. Za tebou nejdem. Čo mi... Luk? V krajnej situácii možno aj ten sa hodí. No to niekam pokračuje. Lapis? Čo sa mi to iba zdalo? Je to... Lapis. OK, ten sem. Poď ku mne. Dobre. Tak som sa dostal do druhej časti. To je čo?
Martin. Bot, dobre, pobereme. No jakože samozrejme na začiatok potrebujeme úplne všetko. Ďalší nápis, dobre. Už mám celkom aj level, 20, pekne. No, ale torčky by som potreboval. A uhlie žiadne. OK, berem späť. Už máme aj uhlie. Myslím, že si poschovám veci takto. Hop. Tak. Dobre. 28 torčiek. S tým už sa bude dať pracovať. No, výborne. Ale štrk sa tiež bude hodiť. Budem potrebovať určite. Tam budem potrebovať flinty neskôr. No. Tin tin. Rin tin tin. No, ale mi končí krompač pomaly. No, výborne. Toto rád vidím. To osmím, že? No jasne, výborne. Alebo jedna. Dve. No, paráda, ich tu viac. No, to som rád. Tam to úplne nevyzerá, že to je najviac priateľská jaskyňa, že? Au! Kde si? Kde si ty potkan? No poď. No, dobre. Na trikrát ťa netrafí, no tak. Ty si potkan, ja som čaptavý. Dobre, pár surovín by sme mali, ale... Asi by som ešte pobral veľa, lebo... Potom každých 5 minút chodiť, ťažiť niečo... Ohohoho... OK. OK. Teraz som to videl, tu je to. Nie, nevybuchuj. Dobre, tak tu si ešte mohol. Ako sa to volá? Kryštál, ale aký je to kryštál? Ametyst. OK.
Dobra, persik zoberiem. Toto sa mi nepáči. Toto nevyzerá moc. Dobre, ale okej. Okay. Furt mi to prípada, ako by tam horelo, len také to vidím. Nie, to je Xichorium. Ja som myslel, že to je Redstone. Toho mám stále málo. No. Bude to chcieť nejaké minery vykraftiť, lebo takto do nekonečna by ma nebavilo stále ručne ťažiť. Au, au. Čo je? Pavúk. Umri. Čo si vypadlo? Nejaký gen. Dobre, no mne končí aj krompač pomaly, takže... Vidím to tak, že pôjdeme pomaly hore. Nikol nemám. Dobre, že ho zobem potrebovať. 100% nie. Kde sa do po mne strieľa? Au! No, nechá... Dobre, nechám si niečo aj na cestu domov, nech mám ešte trošku. Dobre. Teraz kade to bolo? Tuto som šiel. No dobre, tak som si nechal až... Som si nenechal. Tady to som šiel. Po vode hore. OK. Začnem byť v obraze. OK, takže vidím niekde inde, ale... Nevyšiel som inde. Tak čo som pozeral? Ale vyšiel som inou. Iným vodopádom, dobre. Tu zase prší? No to snad nie je. Ajajaj. Buď to kaň malý. Au, au. Umri. Tak. Dobre, no, máme nejaké veci naťažené, nejaké suroviny. Tak uvidíme, či nám to pomôže. Ty si...
Jak si? Kade si? Kámo, ja už nechápem. Tak. Ja zase nemám krompáč. No, až si si lahol do mojej postele, no ty si chrapuň. Dobre, spravím si rýchlo krompáč. Pôjdem to odkopať. Nech mi sem nenalazú nejaký zombici, ale kade sa tam zase hen ten potkan dostal? No to mi vysvetlí. Kade si hen tam prešiel, veď tu už nemáš kade. Neviem. Jaj. Dobre. Trošku sa to poukladám. Hluposti tam. Vypekaj sa, vypekaj. No. Nemáme toho zas tak veľa, ale ani málo. S tým už by sa niečo dalo snáď vymyslieť. Nejaké sa hlúposti tuto. Fuj. Fuj. Zahodíme veci, nechceme. Kde som tu mal zbraný armor? Tak. Tak, tak, tak. Dobre. No. Asi by som spravil generátor najskôr. No, tento by mohol byť veľmi ľahký. OK. OK. Ideme na to. Máme kladivo. 6 ich potrebujeme. Takže. Tak. Akurát na pec, parada. Tak, tak. Super, máme generátor. Kam si to dáme? Len tak? Vonku? Či pôjdeme do nejakého domu si dávať tie veci? Dobrý deň. Chcem.
No nič, tam je to zatiaľ takto von. Na pankáča. Dobre. Potrebujem niekam energiu ukladať, takže to dáme do celky. Tak to nebude celka. Kuba. Tak. OK. A už ideme na to. Metallurgic infuser. OK. No, fajn. Čo ty si za mini? Tak to som ešte nevidel. Čo ty si? Neon. Kuby. Tak ty si ústa. Ty si parádna. No čo, ty ideš spoza mňa? Napaď. Napaď. Umreš. A trafil si ma, ty potkan. Dobre. Tak. Ja nemám cobblestone, no toto nie. Zase nekromancer hlupý. No, ak si tam vymýšľa, ja sa s tebou nejdem teraz baviť. Nemám čas teraz. Tak ty ešte poviem, že strieľať na diaľku, hej. Oho, lapis. Veľká paráda. Ty ale nemôžeš mi ich tu prebudiť. Že nie? Tuto. Tak potom. Ale nemôžeš. Ide. Poď bližšie. Tak, dobre. Pojďte. A ten je príjemný, tak to nezumované. No. No už umrite. Umreš. Okej. Čo mám? Jed? Teda, že jed. Mor. To som nežral takto, že by si ma pomoril. Čo sme to potrebovali? OK, potrebujem... dva recny, že? Osmium, OK. OK. No a teraz presne prichádza ten problém. Dobre, pomalinky. Čo budem ďalej potrebovať? 4, OK. Steel.
Oho, No, już rano. No pojď, pojď. Ještě kusok. A potom ještě kopu to bude. OK. Tak. To bude na tie 4. Ne. To bude toto. Je. Nemáme sklo. Ah. OK. Kamu, nie wiem, że spadniesz. Jak ten spadniesz, tak si úplne sprostý. Takže tam budem mať 4 skla. 8 mám, styl upečem. OK. To by som mohol. To by som mohol zvládnuť, toto vykraftiť teraz, či? Hop. Čip, čibiri. OK. Tip. Máme dva. Jo, rýchlejšie sa peč. No, výborne, už mám na sebe pliagu. OK. No dobre, to bude rýchle. No, ja sa napijem rýchlo iba. Dobre, môžeme pokračovať. Čo nemám Aeron? Čo taví som? No, okej. Hop, hop, hop. No, paráda. A teraz... Input, output. Input, output. OK. Dobre, pomaly sa to plní energiou.
Teraz. No. Gdzie ingot? Klasycki. Hej. To nie, to nie zajma. To nie. Nie. Lud fabrykator. Zajmawe nie. Nie. A tu nie ni dust. No je tu dust. A ten sa nedá vypiezať. No dá. Tak ako to, že mi ukázalo, že sa... Joj. Dobre. Ako spravím iron dust? Aha. O, tak toto sa vyplatí. Mám z jedného dva. Krašie. Z troch mám 4, to sa viem. Takže tu musím dať orečko, toto asi nepôjde, či? Co čo? Toto sa zase tak nevyplatí. No. Ideme asi... Dark steel. Dobre. Okej. Pato furnace. To sagmill, nie arc furnace. Dark steel. Obsidian, coal dust. No nič. Vyzerá to tak, že na tento diel to je všetko. A do ďalšieho diela ja si pôjdem naťažiť ďalšie veci. Tak sa vidíme pri ďalšom dieli. Zatiaľ sa majte. Čauko.